Rozvoj turistiky je tohtoročnou prioritou Srbska. Ohľadom toho donesený je dokument Smernice rozvoja turistiky v Srbsku a vo Vojvodine. Aj obec Petrovec je zahrnutá. Už je tomu 10 mesiacov, ako v budove starej obce pracuje koordinátorka pre turistiku. Jeden z jej cieľov je zhliadnúť možnosti rozvoju turistiky v našej obci. Ďalšou úlohou je koordinovať medzi záujemcami, ktorí sa chcú zaoberať turistikou, a príslušnými ministerstvami a sekretariátmi, sledovať súbehy, aké sú možnosti pre donácie a úvery pre občanov. Čo ste za týchto 10 mesiací urobili? Ako prvý krok bol zhliadnutie možností aj toho, čo bolo doteraz už urobené. Čiže ako to my hovoríme, urobená bola báza údajov. To, na základe toho bol vydaný katalóg pod menom Dunajský sen, kde sú zahrnuté také segmenty z oblasti, že čo máme, čo môžeme ponúknuť ľuďom a kde sú možnosti rozvoja. V tomto katalógu sú tu zahrnuté napríklad také manifestácie, ktoré sa održiavajú u nás kultúrne, ako sú slovenské národné slávnosti, ako je Deň Petrovca, čiže festival Klobás, akože možnosť ponúknutia turistom návšteva tých manifestácií. Najmä dôležité je aj estetický výhľad dediny. U nás je taká zaujímavá vojvodinská architektúra, ktoré je potrebné, aby sa obdržala aj ďalej. A prečo názov Dunajský sen? Prečo názov Dunajský sen? Dunajský sen sme pomenovali podľa Dunaja, lebo sám Dunaj je jedna topografická kóta, čiže koridor 7, ako sa to v rámci európskych komunikácií volá. A on je dôležitá nielen ako komunikačná sieť, ale je dôležitý ako v rámci Európy, je daný dôraz na Dunaj ako možnosť vývoju turistiky v oblasti podunajskej. Keďže naša obec má taký kúsok Dunaja, aj my sme sa chceli deklarovať, že aj my sme obec na Dunaji, aby sme na ten spôsob sa mohli zapojiť do projektov, ktoré idú v oblasti dunajskej. Čo to znamená? To znamená, že môžeme konkurovať na rôzne donácie, ktoré sú značené priamo za tú oblasť Dunaj. A vlastne Dunajský sen sa sťahuje na celú našu obec. Tak aj na samý Petrovec, ktorý je kultúrny center Slovákov, a ktorý tiež má možnosti rozvoja turizmu, tak tiež je tu zahrnutý aj Kúpin a Magrič, sú to všetky osady našej obce. Spomínate Petrovec ako hlavné mesto tejto obci našej. Povedzte mi, kedy a ako rozvíjať turistiku v takýchto podmienkach, keď sú nám ulice rozkopané, aj center nie je celkom upravený. Čo ohľadom toho môžete povedať? Čo sa týka samého centra a rozkopaných ulic, je to teraz naozaj špatné a bolo by to na čom upraviť, ale to osobne dáva nádej, že keď sa buduje, to vtedy sa raz aj zakončí. A sama výstavba kanalizácie, ak ste mysleli na rozkopanie ulice ako následok kanalizácie, je dáva nádej, že budeme mať kvalitnejšie podmienky pre turizmus, lebo tu je veľký význam, má aj to komunálne vybavenie. Ak chceme ubytovať turistov a volať ľudí, aby prišli sem, oni istotne budú spotrebitelia vody a potrebujeme aj tú vodu niekde odvádzať. A myslím si, že aj samé miestne spoločenstvo sa dá všetko od seba, zmohne sily, aby ten investičný projekt okolo kanalizácie aj dokončilo a aby sa tie ulice upravili a že aj samý podnik, ktorý vykonáva tie práce na výstavbe kanalizácie, že sa ich donúti, aby si tie škody, čo nám narobili, aj upravili potom. Verím, že bude dokončený aj projekt na upravenia BGA
a že ten Begej bude raz pícha Petrovca a nie hanba, ako čo sa nám to teraz stáva, že sa hanbíme, že je tam zelená voda, že je to neupravené, že je ten samý center a ten park neupravený. Napríklad rovnaký je stav aj s najstarším domom Petrovca. Už konečne zašli nejaké práce na rozčisťovaní tých zbúranín tam, ale ešte to samé okolie by sa malo upraviť. Hľadajú sa prostriedky a už sa niektoré našnutí, aby sa tam zrealizoval ten projekt toho, akože by som povedala, nejakého etnostrediska. Petrovec a vôbec obec má mnohé rezorty, ktoré sú nedostatočne využité. Jeden z nich je Vrbara ako športovo-rekreačné stredisko a v rámci nej bazén. Preto, aby sme takýchto priestorov mali čoraz menej, v kancelárii pre turistiku robia aj na marketingu. To sme my už aj tento rok robili, zúčastňovali sme sa na všetkých manifestáciách, čo nám bolo ponúknuté na väčších manifestáciách, lebo je sú tých manifestáciov naozaj teraz mnoho, takže by sme každý deň mohli chodiť len na prezentácie, ale dávali sme dôraz len na také väčšie manifestácie. Jedna z väčších bola návšteva veľtrhu turistiku v Belehrade, kde sme boli hostia ako na štande ministerstva turistiky Srbska. Preto práve kvôli projektu Dunajský sen, lebo ministerstvo Srbska ocenilo ako projekt Dunajský sen, že je dobrý, úspešný a zastalo za ním. Čo to znamená? Znamená, že ho samo ministerstvo pomohlo už finančne, že nám sľúbili ešte nové prostriedky, že ho pomôžu a že už teraz ako štát na všetkých prezentáciách, kde bude prezentovaná možnosť investovania v Srbsku, bude predstavovať aj projekt Dunajský sen. Ďalšie kroky sú zamerané na rozvoj rybolovného turizmu, ako je napríklad výstava kempu na Širine, výstava ubytovacích priestorov Hložanov v známej vojvodinskej oáze. Jedna z kapitálnych investícií, ktorá by sa mala uskutočniť v Petrovci, je výstava kúpeľa na Jarmošnícku, pre ktorý je urobený projekt. Poľovníci majú na pláne upraviť jamy pri lesíku. V Kulpíne sa dôraz dáva na kaštieľ Dunderských a poľnohospodárske múzeum, ktoré by malo byť medzi iným upravené ako edukačné stredisko, kde by sa usporiadali rôzne kongresy a semináre. Zaujímavá je aj lokácia športových terénov a poľovníckého domu, ktorý je vo výstavbe. Hložanoch je cieľ vystavať mini prístav, urobený je projekt bicyklistickej dráhy popri Dunaji, ktorá je medzinárodného charakteru a siahne od Schwarzwaldu až po Čierne more. Maglic svoj potenciál vidí v rozvoje športového turizmu na základe vybudovaného bazénu športovej haly a v pláne je aj nejaký športový kemp. Záujemci o rozvoj turistiky sa môžu uchádzať o prostriedky, ktoré núka ministerstvo pre turistiku cez súbeh, ktorý je otvorený celý rok. Sú to hlavne úvery 5-ročné, 1% úrokom a ročným grace periodom. Turistika je oblasť, ktorá prispieva rozvoju poľnohospodárstva a celého radu iných služieb. Iste by dobre prišla pre rozvoj nášho prostredia.